Niet lepšieho štartu do nového roka ako žrebovanie novúčkého auta. A 22. januára určite nebolo šťastnejšej dámy v celom novozámockom okrese ako... Osobný automobil Volkswagen T-Cross Limited TSI 1.0 v hodnote 19 700 eur vyhráva a poputuje. Dostane v Nových Zámkoch a vyhráva pani Alžbeta Kašová. Alžbeta Kašová je hrdá majiteľka nového automobilu. Gratulujeme. Aký je to pocit obdarovať ľudí a prečo to robíte? No, myslím si, že to je naša nepísaná povinnosť, lebo podnikanie nie je len o zarábaní a prospechu a ziskov, ale je aj o pomoci a je tam ten charitatívny rozmer a tá dimenzia určite je nevyhnutná, preto by sme sa starali aj takouto formou o našich zákazníkov. Losovania o nákupné poukážky sa mohol zúčastniť ktokoľvek, aj náhodný okoloidúci či nakupujúci. Maria Vilinová. Maria, čo ste tu práve robili? Nakupovali, ako obyčajne, no. A potom vás oslovili? Aj, no, verná zákazníčka jednoty Nové Zámky. A aké to bolo losovať niekoho? Je to také zaujímavé, lebo je tam strašne veľa a ja sa zúčastňujem, pravidelne sa zúčastňujem a hádžem tam tieto bloky. Pán námestník, čo sa bude teraz diať? Vylosovali sme nejaké mená, zrejme aj šťastného majiteľa nového autíčka. Aké auto to bude? Bude to Volkswagen T-Cross a šťastnej majiteľke teda gratulujeme. Následne potom aj podľa toho, kedy ona môže a odkiaľ je, si dohodnete termín na odovzdávanie? Samozrejme, dohodneme termín na odovzdávanie s novou majiteľkou auta. Ja už teraz vopred želám mnoho šťastných kilometrov a gratulujem ešte raz. Pre nás je to tradičná súťaž, ktorú organizujeme už 29 rokov a odovzdali sme už mnoho desiatok aut počas týchto rokov. A to osude, ktoré bolo takmer plné, dokazuje, že je o túto súťaž záujem. Zákazníci sa môžu tešiť aj pred Veľkou nocou, kde už máme pripravené súťaž o exkluzívne dovolenky. Týmto chcem samozrejme pozvať všetkých zákazníkov, aby opäť prišli nakúpiť. Teším sa na opätovné stretnutie aj s Novozámockou televíziou. Spolu s vedením Coop Jednoty Nové Zámky blahoželáme všetkým výhercom a už teraz sa tešíme na odovzdávanie krásneho automobilu šťastnej majiteľke.